Čau ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videjka a dneska som tu po 100 rokoch so Slay Queenou konečne. Čus. A hráme toto Doctor Office a budeme spamovať do chatu a nejaký Maxi Doktor. Dúfam, že ja nebudem pacient. Ja mám byť pacient 9, skoro 10% a Slay Queena má skoro 5. No tak ja budem za chvíľku asi pacient. No myslím si, že ja nie. No a potom budeme spamovať do chatu my, keď tam bude toto žlté. Ja som to už hral 500 miliónkrát, len Slay Queena nie. Môžeme si dať zatiaľ pomaranč alebo jablko. Ja som myslel, že to je pomaranč, že to nie je pomaranč. Ja si idem dať banán. To je citrón a jahoda. Pozri. Ja padám. Ja chcem byť už niečo, konečne. Ja. Doktor, spamuj. Alebo bude ten Max, či? Áno, spamuj my. Nejaký super gamer. Ide do reči. Nie. Ahoj. Ja idem do zdara. Ja idem k doktorovi. Jaký je ten doktor maličký? Krupatý. Čo ti robí? Nerob, prosím. Nie. Čo robí? Ja mu to vrátim. Ja budem veľký. Nie. Máš headless. Čo sa ti robí? Ešte raz bude, vždycky je dvakrát doktor. Ty cesnak, ja ťa tak napravím. Cesnak. Čiže nie to bola cesnak. Cerenada, aha, nejaká cerenada, to je cesnak. Jaká som normálna, ty šiaky plešatý. Ja mám hlavu, ale tak... Uniko. Jaká Uniko, ty vole. Papa. I'm Olivier, že je z Polska. Ale ja chcem túto čelenku, ona bola za free, ale... Ja ho nemám. Ona bola za free. Ináč by som si ju dal, jak tento doktor Max. Dobre, ideme spamovať. Dúfam, že nedostanem ban jak Václav. No sorry za moju klavesnicu, jaká je. Tak, no tak to je dobré. Saxapok. Nejaká polska. Ty máš ona. Čo? Dúfam, že pôjdeš ty a budeš tak napravená, že sa ani nespamätáš. Pomoc. Mi. Nie, spamuj. Yes! Čo? Ty si doktor? Ide super gamer, ten, ktorý ma zlepšoval, prosím, urob mu nočnú moru totálnu. Zlepši ho, jak satana. To čo mám povedať? Kámo, to tak to je najväčšie. A ty čo robí tu Pastrňák? To sa tu smeje. Dobre ho naprávaš. Ešte raz si doktor vie za to. Urob Uniko, teta Uniko. Nie, tá Uniko mi uteká. Urob z nej monštru. Please have mercy. Iba ju dám vysokú. Nie, ja ti...
Počkaj. Úplne zdeformuj. Pomoc. Ja to mučia. Ja som väčší. Nie, ona je väčšia. Som zdeformoval. Ale prečo tu niekto píše gay? Ten Olivier. Čo to je? Prečo je neveď? Recepčín. Receptionist. Jaký... Yes, ja som normálny. Europa. Poďme za hodinami. Nie, kde je doktor? Ceranda. To je ten cesnak. Yes! Ideš doktorovi. Potom... Budete opravovať cesnak, no uvidíš. Napíšte do komentáru, koľkokrát som povedal už Olivier. Je tu furt Olivier. Pozriem verzi. Prečo si musela napísať to isté? Lebo by mala zlutovať. Yes, ja som prehnutá. Však to si aj normálne. Ja som plne prehnutá, chvála Bohu. Nie, teraz ide niekto iný. Dúfam, že nejdem ja. Nejaká Emic. Ahoj, Emic. Ideme pozerať Emic. Pecic. Petícia. Petícka. Urobiť Ale penko. Papa. Plus friend. Som urobil ja. To jak robíte? Tu máš tú tabulku. Sa budem šmykať na banánu. Yes, už upravila Emic. Ideme spámkovať. Mech. Ty si mech? Yes! Som doktor. Dúfam, že ja neidem k nej. Nie, lebo ty si predposledná. Šamo! Nejakého šamaja. Zdeformuj ho úplne. Dobre. Úplne ho zmutuj. Alebo šampón. Ona sa snaží utekať. Prečo robíš tučnú chudinku? Ona sa odpojila. Ale ona sa odpojila. Ona je zase tu. Čum táto karavan. Čo? Ona sa odpojila, Ona je pripojila. Ale ja som zase doktor ináč, takže... Idem upraviť Doktor ďalšieho. Tiger. Madsvend 6. To je tento veľký dúhač. No tak toho napravím najviac. No takže... Jenny Gary. Pani, aký máte problém? Musím vám otočiť hlavu najprv. Musíš mu skriviť nohy. Skriv mu nohy. On sa zase odpojil. Ja to Máš nedávam. smolu. Dúfam, že z teba teraz zdeformujem. Ale to čo má znamenať? Však ale ja... Ale oni sa všetci odpájajú, ľudia. Oni sú zlí. Nie. Nie, tá Uniko. A teraz ideme ja. Pomôcť. Nie. Yes! Jak som sa otočil? Fuj! Europapa. No tak to má pozor. Europa. Plašť. To... Nero, prosím. Plus merci. Ale tak chodia tí slendery.
Ja som... Ty si Slender. Prečo si kopem do hlavy? Takže ľudia, toto je koniec videa. Ja som dopadol takto, Slejkvina dopadla úplne najlepšie, ak mohla. Ide zase cez snak teraz, tak čau.